Kamoši, čaute, vítam vás pri novom videjku a dneska tu máme znova reakciu, no a dneska tu bude reakcia na najhoršie spolupráce youtuberov. Vieme, že veľa kontroverzných youtuberov, napríklad jak Datel, tak mali veľmi divné shady spolupráce, no a uvidíme, aké dneska všetky tie spolupráce tam budú, akí tam budú youtuberi. Nezabudni dať like, odber, no a každý deň streamujem na Kiku, ako aj túto reakciu, tak budem rád, keď tam niekedy prídeš, kik.com/cucenis a poďme na to. Kontroverznej očkovacej kampane. Můžeš si pospíšit, já si chci sednout domů na gauč a číst si hejty. Až po klamlivú reklamu, ktorá popierala dokonca aj zákony fyziky. Toto je niekoľko youtuberov, ktorí diváci za ich spolupráce okamžite odpísali. Začneme s Aničkou Šulcovou, ktorá sa po vlne kritiky musela svojim divákom verejne ospravedlniť. Anna Šulcová je youtuberka, ktorá sa odjakživa venovala obsahu určenému prevažne pre ženské publikum. Svoju tvorbu odštartovala už v počiatkoch českej YouTube scény, a to presnejšie v roku 2011, keď si založila aj svoj hlavný YouTube kanál. Tak ako väčšina youtuberov, aj Anička si počas svojho pôsobenia prešla viacerými kontroverziami. Istý čas to boli nezmyselné hádky s inými influencermi, inokedy zas účinkovanie v pesničke o nej samej. Avšak nebola to ani táto pesnička, ale až jej kontroverzná spolupráca, za ktorú ju diváci skritizovali najviac. Začiatkom roku 2021 počas pandémie sa na internete začali objavovať články, ktoré pobúrili väčšinu českého národa. Celé to začalo nevinným tweetom Andreja Babiša, ktorý sa na svojom X účte pochválil, že vláda bude ponovom pôsobiť aj na TikToku. Malo ísť údajne o mediálny priestor, kde by mohli občanom okrem iného vyvracať rôzne dezinformácie, ktoré sa v tom období šírili. Nápad to nebol ani zďaleka tak zlý, no spôsob, akým ho zrealizovali, vydesil mnohých ľudí. Tejto úlohy sa ujala práve YouTuber. Vôbec som nezachytil túto kauzičku, takže vôbec neviem, čo vám k tomu zatiaľ povedať, sorry. Anna Šulcová spolu so svojím kamarátom Jakubom Gulabom. Dohodli sa na natočení 7 krátkých videí, v ktorých mali v pláne vyvrátiť rôzne dezinformácie o covide alebo o samotnom očkovaní. Na zabezpečenie reklamného priestoru pre Ježiš, tak už viem, čo to je, tak toto bola dobrá kokočina. Videá mal Jakub údajne vláde vyfakturovať približne 20 000 eur. Tieto peniaze boli určené výhradne na propagáciu videí, pričom Anička s Jakubom svoju činnosť vykonávali bez nároku na hociakú odmenu. Keď však na platformu nahrali svoje prvé video, diváci sa nestačili čudovať. Už od samého začiatku nemalo video s dezinformáciami nič spoločné a namiesto toho v ňom Anička iba ukázala budovu, v ktorej sídli vláda. Zde procházíme částí k hlavnímu vchodu a koukejte na ten lustr. Tohle je Kámo, prostě, že koukejte na ten lustr, WTF, kámo. kde jsme natáčeli naše videospoty a podívejte, jaký je z ní krásný výhled. Toto kontroverzné To mám spracovanie úplne z toho vibe, že aha, kde som a vy ne? Vy ste to nevideli, pozrite. okamžite vyvolalo obrovskú vlnu kritiky, ako od samotných divákov, tak aj od známych youtuberov. Vysvetlí mi niekto, prečo toto vzniklo? Vy ste prišli s osvetou o očkovaní a ukázať ľuďom, že proste očkovanie není až taká strašná vec. Ako tam robíte proste video, kde promujete palác. Anička sa v priebehu niekoľkých minút stala Bizar. srdcom vtipov a ukázal o okolí Strakovy akademie, kde sídlí úřad vlády České republiky. Třeba tahle lampa je určitě moc důležitá, protože je k ní vstup za Kámo, Janek Rubež je úplný frajer, kámo. je obehnaná tímhle s tím plotem. Kolem celé Strakovky jsou tyhle nápisy pozor. Očkujte se. celá táto situácia však nemusela dopadnúť až tak zle. Anička mala predsa len dobrý úmysel a robila to úplne nezištne. Divákov hnevalo len to, že zo štátnych peňazí odišlo 500 000 korún, čo podľa nich nebolo vôbec potrebné. Presne tak, úplne zbytočné 500 000 korún proste na nejaké trápne TikToky, ktoré proste nemajú nič s tým, čo malo byť. Proste absolútne to bolo úplne niečo inak povedali, že bude. Koľko to je? Ty kokos, 20 000 eur na takú hovadinu. Ste tak veľmi dobrí a chcete pomáhať, prečo chcieť od vlády 500 000, keď vláda nemá peniaze ani na pomoc ľuďom, ktorí to naozaj potrebujú? Posty môžete dávať na svoje profily zadarmo. Presne tak, netreba to propagovať. Je to proste vláda, je to bizár, proste ľudia to sami vypromujú, netreba vôbec to promovať, kamo, a ešte ne za 20 000 eur. Ku tejto kritike nepriamo prispelo aj arogantné správanie jej parťáka Jakuba, ktorý celé toto fiasko zobral na veľmi ľahkú váhu. Můžeš si pospíšit, já si chci sednout domů na gauč a číst si hejty. Kámo, tak to je taký. Dobre, to je jedno. Nevím, mental breakdown jakoby z toho, že mi bejt střed internetu
Aničke tak nezostalo nič iné, len sa k tomuto nevydarenému projektu verejne vyjadriť. Urobila tak koncom januára 2021, keď na svojom X účte oznámila, že po negatívnych ohlasoch sa rozhodli peniaze od vlády nevyužiť. To na druhú stranu úplne rozporovali tvrdenia jej parťáka Jakuba, podľa ktorého peniaze už dávno použili. Nakoniec si toto fiasko vyžiadalo ešte jednu, tentokrát poslednú správu ohľadom tejto nepochopenej kampane. Mojím jediným zámerom bolo poskytnúť môj hlas k tomu, aby sa odborné a faktické informácie dostali medzi čo najviac ľudí. A úprimne, bola som naivná. Sklamala som... Akože to je presne to, že neviem, ako influenceri by sa nemali zapájať do takýchto vecí, lebo potom to presne takto dopadá, kámo. Iba dostaneš ty damage a chápeš. Nemáš z toho nič vlastne, nemal z toho ani peniaze, proste iba hate zbytočný. Vašu dôveru, ktorú budem znova dlho budovať. Řekněme No. si teď na rovinu, že tam šli s tím, že chcou fakt jako reálně udělat jenom dobrou věc. O nic víc nešlo. Aj keď sa našlo zo pár ľudí, ktorí toto ospravedlnenie neprijali, väčšina už naozaj pochopila, že Anička nemala vôbec zlý úmysel a zlyhalo to až v samotnej realizácii nápadu. Kto však spolupracoval s firmou, ktorá dobrý úmysel nemala už od samotného začiatku, No, tak to bol som český zvedavý, kto tam youtuber bude. Fizi. Aha. Fizi si vďaka svojim kontroverzným videám vyslúžil nemálo negatívnych názorov. No hoci v určitých prípadoch pôsobil naozaj bizárne, nikdy tým nikomu priamo neublížil. Všetko sa však začalo meniť pri jeho ďalšom prešľape, keď sa zaplietol do propagácie istej podvodnej firmy. V roku 2018 Fizi prijal pochybnú spoluprácu so stránkou Drakemall, ktorá pôsobila podozrivo už od prvého momentu. Jej princíp spočíval v predaji virtuálnych mystery boxov, ktoré si diváci mohli zakúpiť za vlastné peniaze. Následne im mala stránka priradiť jednu z ponúkaných odmien, ktoré mali byť adekvátne Jasné, lootboxy. Dobre, no tak to chápem. Tak to je sračka, to by som v živote nepromoval. cene daného boxu. A hlavne on vie, že má detské publikum a toto promuje? Chápeš? Na výber bol napríklad aj tzv. Apple Box, ktorý divákov lákal hlavne na výhry ako iPhone či MacBook. Jasné, kúpiš si box za 50 € a môžeš tam vyhrať jasné iPhoneík alebo MacBookík, jasné, že deti to pokupujú. Táto firma využívala rôznych youtuberov po celom svete na svoju propagáciu, pričom ak sa diváci zaregistrovali priamo cez ich odkazy, získali nejaké kredity navyše. To by ešte nebolo také neobvyklé, keby sa Jasné, to je úplne klasika. Dostaneš zadarmo, ťa to vtiahne a potom tam dáš svoje peniaze, lebo očakávaš, že niečo vyhráš. Aj, to je také blbosť, kámo. čas nešlo len o obyčajný podvod. V mystery boxoch sa hodnotné ceny ani zďaleka nenachádzali a v skutočnosti išlo o formu hazardu, zameranú najmä na mladšie publikum. Youtuberi mali vopred pripravený scénár, čo majú vo videu urobiť, otvoriť, alebo dokonca aj povedať, že im padlo. Tento web bol onedlho zablokovaný aj ministerstvom financií, čo len potvrdilo pochybnosti mnohých divákov. Fizi však ani zďaleka nebol jediný, kto sa do tejto bizárnej spolupráce zapojil. Tento projekt stal tak Čiže od Fizio by som to nečakal, kámo, úprimne. tiež za tvárami ako Datel či napríklad TV Twix. Ich stránku si stihol vyskúšať aj známy youtuber House, avšak tentokrát s úplne iným zámerom. Vo svojom YouTube videu verejne skritizoval všetkých, ktorí sa do tejto spolupráce zapojili. Aby To je dokázal, výborný že ide prístup. len o obyčajný podvod, v ďalších 10 minútach videa na tejto stránke prehral vlastných $101. Pořád se divíte, že vás nikdo nerespektuje, se vám všichni smějou a najednou uděláte tohle. Proč podobný video asi natočil Jirka, Kugu nebo třeba Pedro? Protože lidi berou vážně a jsou to seriózní youtubeři a já vím, že třeba jste nevěděli, že to je rignutý nebo že jste opravdu tak naivní, že jste si mysleli, že máte štěstí, ale nevědomost Apple Post vás hoši neomlouvá. Fizi toto rozhodnutie síce neskôr oľutoval, no negatívny názor divákov už zvrátiť nedokázal. Nebol však jediný, kto sa za svoju hlúposť musel divákom verejne ospravedlniť. Jednou z tých najhorších spoluprác na našom YouTube si prešiel aj influencer Honzi Michálek. A tentokrát mu to niektorí dodnes nezabudli. Honzi Michálek je influencer, ktorý sa u nás preslávil pomerne nedávno. Od jeho začiatkov však neprešla ani dlhá doba a už sa stihol zapliesť do svojej prvej kontroverzie. 31. októbra 2024 na kanáli Hypecast vyšla nová epizóda podcastu, v ktorej sa objavil práve spomínaný influencer. Počas odpovedania na otázky však spomenul niečo, čo krátko na to poriadne oľutoval. Mně prostě přišel, jak vám chodí spolupráce, tak mně přišel e-mail, prostě nějaký čínský, říkám, dobrý, zase klasika, nějaký shit, tak jsem na to odpověděl a oni mi fakt napsali, ale letěl jsem normálně do Číny, měl jsem všechno zaplacené, ještě jsem za to dostal peníze. Ježiš, A oni to čínska všichni propagácia, čínskou kámo. televizi, jak já poznávám Čínu.
V tej chvíli to nikomu neprišlo zvláštne a moderátori pokojne pokračovali ďalej v rozhovore. Keď však počase túto epizódu zverejnili, komentáre divákov sa nezastavili. Príčinou mala byť čínska propaganda, do ktorej sa podľa všetkého Honzi zaplietol. Aby som ti dal lepší kontext, čínska vláda si do svojej krajiny pozýva influencerov z rôznych kútov sveta, aby ju v médiách vykreslili v čo najlepšom svetle. Hoci realita je úplne iná. Už dlhé roky tam vládne čínska komunistická strana a život nie je ani zďaleka taký ružový. To, co jako on popisuje, to přesně působí jako ten klasický vztah toho, kdy vy si pozvete nějakého influencera, dáte ho do takové úplný kapsule, takového vákua, ze kterého ho jako nepustíte a dáváte ho k těm určitým situacím, který on jako může vidět. Ale akože to je vidno, že on tam nešiel s tým, že to ide propagovať. On si myslel, že proste len tam pôjde, vieš, a bude tam, natočí tam videjka. Ja to chápem, že proste jeho zámer nebol zlý, ale chápeš. Mohol si to proste pozisťovať, nie? Není to len tak, že proste, predstav si, že teraz ťa niekto pozve len tak do Číny, myslíš, že len tak ťa tam pozve? Chápeš, to nedáva zmysel. Sa nestala tak známym fenoménom, že si títo influenceri dokonca získali aj vlastnú prezývku White Monkey, čo v preklade znamená biela opica. Ide o človeka bielej pleti, ktorého si vláda najíma na rôzne reklamné, marketingové alebo propagačné účely čínskeho. V živote nikdy by som si nedal spoluprácu s vládou. Nikdy, kámo. Aj keby mi dali miliardu. No. Proste nestojí to za to, že nestojí to za to. Ako jeden z prvých sa k Honzimu vyjadril český youtuber Benatar, ktorý skritizoval najmä jeho ľahostajný prístup k celej situácii. Jet do nějaký země natáčet nějaký dokument s obřím štábem a ani nevědět, proč to vlastně dělám, ani nevědět, co s tím oni budou dělat, to prostě není dost. Diváci ho následne obvinili nielen z nevedomosti, ale aj z toho, že prijal spoluprácu, o ktorej si vopred neurobil takmer žiadny prieskum. Kdyby mi jenom řekli, že ten tvrdí... Ale jak môžeš s niekým robiť spoluprácu a nic si o nich nezistiť? Vieš? To mi proste príde hrozne retardované. jsem napojený na cokoliv, ty vole, že to financuje vláda nebo cokoliv, ty Oni vole, ti neřeknou, že to je propaganda, kámo, to je základ propagandy. Základ propagandy je, jasný, a ti lidi to je neví, mi že to je jasný, že to propaganda. neřeknou. Honza v Číne strávil dokopy 5 dní a celú cestu zdokumentoval ako pred ich televíznym štábom, tak aj na svojom Instagrame. Podľa jeho slov pôsobil úplne prirodzene a na krajinu sa pozeral skôr kritickým pohľadom, čo je práve aj jeden z dôvodov, prečo sa to nakoniec celé neodvysielalo. Chápeš, že jsem si nepřišel, že vlastně bych tam chodil a že bych říkal, tady je to super, tady bych chtěl žít. V závere sa za svoju chybu všetkým ospravedlnil, plne prijal kritiku a dodnes rozhodnutie úprimne ľutuje. Aspoň, že tak, no. Tak si prostě hlupák, nemáš, nejsi studovaný. Nevadí, ale práve, že títo ľudia sú dobrí na to, že proste aspoň sa z toho ponaučíš a aj ľudia sa z toho ponaučia do budúcna a môžeš tomu aj predísť. Jsem se prostě a neudělal jsem si větší research, prostě jsem si, věřil jsem To je kecům, fatálna že chyba. člověk takovej a takovej. Je tu však jedna osoba, ktorá sa za svoju neprimeranú spoluprácu nikdy nedokázala ani ospravedlniť. Ani OK, to som zvedavý, kto to bude. Ako známa influencerka Denisa Rindová. Denisa je okrem svojej instagramovej kariéry známa aj ako priateľka zakladateľa MMA organizácie Clash Tomáša Lesiho. Aha. Ak by ste si mysleli, že po boku takého človeka nerobí žiadne bizárnosti, mýlili by ste sa. Jednou z jej prvých kontroverzných propagácií bola zavadzajúca reklama na istý elixír, ktorý bol určený na ochranu vlasov pred tepelným poškodením. Tento prípravok sa rozhodla demonštrovať na obyčajnom bločku, ktorý by sa za normálnych podmienok spálil. Po nanesení tohto elixíru sa však stal zázračne odolným. Vo videu však zabudla spomenúť, že ide len o základné fyzikálne vlastnosti vody a teda nie o samotný účinok elixíru. To nemyslíš vážne, nie? Keď na termopapier nastriekáš vodu, tak ho ochrániš. Takže je úplne jedno, či na účtenku nastriekáš ten tvoj produkt Počkaj, ona si... alebo obyčajnú vodu. Ona si akože myslela, že sú všetci tak sprostí, že akože, ja neviem. Reklamu, Denisa v nej nikoho priamo neoklamala. Dlho jej to však nevydržalo a hneď následujúcou reklamou sa jej podarilo na seba upútať ešte viac pozornosti. Tentokrát sa rozhodla propagovať inhalátory, ktoré mali údajne obsahovať vitamíny a robiť z nich zdravšiu variantu oproti iným inhalátorom. Zabudla však spomenúť, že vitamíny prechodom do plynného skupenstva môžu byť škodlivé a že pľúca nie sú prispôsobené na príjmanie hociakých vitamínov. Po zverejnení tohto videa... Kamu to akože niekto fakt tomu verí, že keď si dáš proste... Keď si dáš do seba dym, kde sú akože vitamíny, tak akože to je dobre pre telo? Sa do nej pochopiteľne obula väčšina československej scény. Mimo iné propagovala aj pilulku na zväčšenie prs či nástroj, ktorý mal údajne zoštiť. Hej, lebo určite to tak hoši funguje, že si dáš pilulku a zväčšia sa ti prsia. Hej, preto normálnych ľudia na plastické operácie
hej, na zväčšený prst alebo zmenšený prst, lebo proste tabletky si nemôžu dovoliť, hej, vôbec. Bože. určité partie obyčajným masírovaním. Není možný tímhletím přístrojem hubnout, protože takhle prostě tenhle svět a fyzika nefunguje. Denisa sa týmto rozhodne zaradila na stranu bizarných spoluprác, no aspoň si za nimi stála od samého začiatku. To je však už otázne pri Kámo, ty kokos, toľko retardovaných spoluprác, aby som sa prepadol pod zem. Jankovi práve z jeho pokrytectva. 24. júna 2022 na Instagrame Kluci z Prahy vyšlo video, za ktoré schytali nespočetné množstvo negatívnych reakcií. Išlo o spoluprácu s firmou B-Rider, ktorá ponúkala možnosť dopravy v rámci Prahy pomocou ich zdieľaných elektrických skútrov. Janek v popise mimo iného uviedol, že ide o ten najrýchlejší spôsob dopravy. Spolupráca na prvý pohľad mohla vyzerať úplne normálne, čo však mnohým ľuďom prekážalo bolo to, že kanál Kluci z Prahy už dlhé roky bojuje proti skútrom veľmi podobným elektrickým kolobežkám, ktoré zahlcujú celé mesto. Ako takže chápem, point je toho, že išli akože proti sebe, jakoby. Alternatívu a zároveň ten najrýchlejší spôsob dopravy vždy odporúčali používať MHD, električku alebo aj metro. Tento nový popis tak zásadne protirečil ich predchádzajúcemu postoju. Jestli je něco sdílená přeprava po Praze, která funguje, je levná, je rychlá a spolehlivá, tak je to tramvaj. Kolobežky vadia Tak ale zase dobre, urobil jednu chybu. Ale koľko toho urobil dobrého, hoši, to zase nepovedia. Kámo, toľko vecí, čo vyriešil v Prahe, hoši, kúknete si niekedy Kluci z Prahy, je to fakt super. Strašne veľa vecí, ako sa tam naučíš a o Prahe, keď tam pôjdeš a dať ti vedieť, proste, na čo si máš dávať pozor. Takže ja by som mu nedával taký hejt. OK, urobil chybu, ale vieš, nie je to také hrozné. Nie, mňa napríklad tieto skutre totálne štvú, pretože zaberajú parkovacie miesta, ktorých je nedostatok. Ale chápem, peniaze sú peniaze. Myslel som si, že najlepšie je MHD a špeciálne električka. Janko. Na Jankovú obranu, pri porovnaní s elektrokolobežkou je tu jeden zásadný rozdiel. Pri skútroch je potrebné mať aj vodičský preukaz. Čo sa však týka jazdy pod vplyvom alkoholu alebo jazdy po chodníku, ani to nie je povolené, no rovnaké pravidla platia aj pre kolobežky. Tieto skútre boli po meste rozmiestnené náhodne a princíp ekologickej jazdy bol v podstate rovnaký. Či to bol krok správnym smerom, na to má asi každý iný názor. Určite mi ten svoj nezabudni napísať do komentára. Janek však za svoju kariéru urobil hlavne nespočetne veľa dobrých skutkov. Ak ťa zaujíma, ako vyzerajú dobrá, aspoň, že to spomenul. Tak, ktoré super. dokonca zmenili životy bežným ľuďom, nezabudni kliknúť na toto. Tohto videa to bolo všetko, nezabudni do komentáru napísať, ktorá podľa teba z týchto spolupráci bola najhoršia, no a vidíme sa pri ďalšej reakcii. Čus.